ďakujeme Ti za výsadu, ako Tvoje deti prijíma Tvoje dary, ktoré aj dnes vystíraš ku svojim deťom. Nebeský Otče, zo svojej náruče otvorenej aj dnes túžime prijať ten chlieb, ten vzácny, drahý chlebíček, ktorý nám posielaš, Pane náš. Chceme vyznávať, Pane. Dámy a páni, Za to Ti buď vďaka, nebeský Otče. nám nič nezabráni. Zvestovať Krista, zvestovať Krista. Čo k tomu dodať? Čo k tomu dodať? Dámy a páni, Za to Ti buď vďaka, nebeský Otče. nám nič nezabráni. Zvestovať Krista, zvestovať Krista. Čo k tomu dodať? Čo k tomu dodať? You need to go and make disciples of all nations. All authority in heaven and on earth has been given to me. Čo k tomu dodať? Čo k tomu dodať? And surely I will go with you always. Největší událost v dějinách světa je ukřižování Ježíše Krista. Čo k tomu dodať? Čo k tomu dodať? Tvoje slova do sveta od 12. Ty vidíš moju túžbu, že chcem byť jeden z nich. Zvestovať Tvoje meno každému národu, od juhu k východu, k severu a západu. Zvestovať Tvoju dobrú správu o kríži. Priblíž sa k Bohu a Boh sa k Tebe priblíži. Nohy chcú chodiť a ústa hovoriť pravdu o Tebe. Všetkých slabých duchom pozbudiť. Každému chcem zvestovať, čo si pre mňa urobil, drahý Ježiš. Aj keď som v Teba neveril, bol som ignorant. Život sám som si spravoval, pribitý na kríž, aj vtedy si ma miloval. Chcem každému povedať, že si Pán nádeje. Moje srdce sa vždy rád Tvojim slovom zohreje. Nekončím, Bože, do sveta kričím, že bez Teba Ježiš nikdy nebudeme ničím, iba prázdne nádoby bez ducha a života. Zvestovať Krista je tá najsvätejšia robota. Chcem každému povedať, Ježiš ťa miluje, ty neveríš. Počkaj, približím ti, kto to je. Pred 2000 rokmi žil cesár menom Ježiš. On za naše hriechy nesol na Golgotu kríž. Skúmaj svoje srdce, raz oči otvoríš. Písmo nám vraví, zobud sa, ak ty, kto spíš. Jeho ruky krvácali pre Teba, jeho nohy krvácali pre Teba, jeho bok bol prepichnutý pre Teba. On visel na tom kríži iba za Teba. Koho zvestujem, už vieš aj čo robím, prečo robím. Popremýšľaj o tom, ja sa za to nehambím, že milujem niekoho, koho nevidím. No poviem ti, že cítim, že viem, že vidím, ako koná Pán, keď o ňom hovorím. Ak chceš o ňom vedieť viac, rád ťa zoznamím. Svätý Boh, ja ťa s ním rád zoznamím. Power of the Great Commission. What we refer to as the Great Commission. Jesus. Protože na kříži se stalo něco, co změnilo dějiny světa. Dámy a páni, Za to Ti buď vďaka, nebeský Otče. nám nič nezabráni. Zvestovať Krista, zvestovať Krista. Čo k tomu dodať? Čo k tomu dodať? Dámy a páni, Za to Ti buď vďaka, nebeský Otče. nám nič nezabráni. Zvestovať Krista, zvestovať Krista. Čo k tomu dodať? Čo k tomu dodať? You need to go and make disciples of all nations. All authority in heaven and on earth has been given to me. Čo k tomu dodať? Čo k tomu dodať? And surely I will go with you always. Největší událost v dějinách světa je ukřižování Ježíše Krista. Čo k tomu dodať? Čo k tomu dodať? Mu dodať?